Sadni si pohodlne, alebo si ľahni. Zatvor oči. Vnímaj svoj dých. Spomaluj ho a skús dýchať pomaly a pokojne. Ak je ti to dobré, tak skús hlboký nádych nosom a výdych pomaly ústami. Kľudne to takto ešte párkrát zopakuj a vnímaj, ako sa nádych prehlbuje a výdych jemne uvoľňuje telo. Uvedom si a povedz si, teraz nič nemusím, som len tu. Teraz si môžeš v mysli uvedomiť to, že ty si vedomie. Ty si to, čo pozoruje tvoje myšlienky. Mysli si povedz. Som vedomie, nie moje myšlienky. Predstav si, že vlastne myšlienky sú ako mraky na oblohe. Prichádzajú a odchádzajú. A ty nie si tými oblakmi. Ty nie si tými oblakmi. Ty si tou oblohou, čistou, vedomou prítomnosťou, ktorá sa nedotýka týchto oblakov. A vlastne len tieto oblaky skrze toto pole, skrze túto oblohu len prechádzajú. Vnímaj svoje telo. Nehodnoť ho, len ho vnímaj ako priestor, kde sa všetko deje. Môžeš si teraz položiť jemne ruku na hrudník. Taký jemný kontakt nech máš a môžeš to pozorovať. Keď sa objaví myšlienka typu nie som dosť dobrý, vnímaj ju. Nič viac. Môžeš si uvedomiť, áno, toto bola tá myšlienka. Ale nie som ona. Netrestaj sa za ňu, ani jej neuver, len ako prišla, tak ju nechaj odísť. Môžeš vnímať, ako je čím ďalej, tým menšia. A je ďalej od teba. Až zmizne. Párkrát sa pomaly nadýchni a vydýchni. Môžeš vnímať, ako sa ti vlastne uvoľňuje hruď a pociťovať určitý druh vnútorného kľudu. Môžeš si teraz povedať, ďakujem, že som tu. Mám hodnotu len tým, že som. Každý dých je dar, každý pocit je súčasť mojej cesty. Vďačnosť prechádza tvojim telom, kde sa momentálne nachádza, či sa zväčšuje, zmenšuje. Môžeš byť len pozorovateľom tejto energie. V prípade nejakej vnútornej potreby, že by sa chcel napríklad napojiť na pole alebo vedomie angličtiny alebo na pole zdravých vzťahov, kde vlastne
je to mimo chápania ega, alebo potrebuješ vlastne prijať nový, nazvime to kód, aby si veci robil inak, tak si skús predstaviť a skús si povedať, že na toto pole, napríklad vzťahov, sa ladím z pozície vedomia. Po prípade angličtina. Je to vlastne na tebe, čo chceš v sebe kultivovať z inej úrovne vedomia, než poznáš. Môžeš si to zase znova v kľude predýchať, hlboký pomalý nádych a výdych. Môžeš kľudne nadýchovať aj do brucha. Je to len na tebe, v čom sa cítiš príjemne. Predstav si tie skúsenosti, ktoré si už možno aj zažil v niektorých oblastiach, kedy prosto niečo prichádzalo jednoducho, bez nejakej potreby tlačiť na to, aby sa to stalo. Len si uvedomil, že by si to chcel zažiť a ono sa ti to stalo. Tak si to pekne teraz predstav, ako je to v týchto úrovniach, ktoré vlastne chceš kultivovať, ako sú napríklad vzťahy, po prípade angličtina, hojnosť. Je to na tebe. Ty vieš, čo teraz v sebe najviac riešiš. Môžeš si povedať: som súčasťou tohto poľa. Učím sa to prirodzene a v jednoduchosti. Zhlboka sa nadýchni a s výdychom povedz: uznávam seba ako vedomie, nie ako výkon. Znova sa nadýchni a s výdychom sa môžeš preberať zase do plného vedomia. Pomalinky preciťuj telo, vraciaš sa späť do tela, môžeš znova pomalinky pohýbať končekmi prstov, na rukách, na nohách. Môžeš viac a viac zapájať telo, rozhýbať sa a otvoriť oči. Vitaj späť v tomto svete s novým vnímaním, s novými možnosťami a s krajšími zajtrajškami.